Tak, dneska tu máme hostia, je to výborný športovec, triatlonista, rodák priamo z Piešťan, Ondro Kubo. Ondro, vítaj u nás. Čaute, ahojte. Len pre informáciu, Ondro je niekoľkonásobný majster Slovenska v duatlone, šprint triatlone, momentálne držiteľom aj majstrovského titulu v polovičnom Ironmane za pred dvoch týždňov. A dokonca v roku 2017 a 2018 bol aj majster sveta vo svojej vekovej kategórii v polovičnom Ironmane. Takže Ondro, gratulujeme ti k týmto úspechom. Ďakujem. Je to fakt extra trieda, by sme povedali, na naše podmienky, ktoré tu máme na Slovensku. Čo ťa viedlo k tomuto, aby si sa stal takýmto úspešným triatlonistom? Tak ja som celé detstvo hrával hokej. Ja som vyrastal tu na Piešťanoch, takže som sa venoval ľadovému hokeju. A príchodom na vysokú školu som vlastne pomaličky skončil s tým hokejom. Bolo to veľmi ťažké zlúčiť cestovanie Bratislava-Piešťany a ešte do toho hrávať hokej. Určite, poznám to. A potom vlastne postupne časom som sa nejako začal preorientovať na beh a pomaly asi tak zhruba po roku som si kúpil, alebo teda iba rodičia pomohli kúpiť si prvý cestný bicykel a tým pádom začala aj moja taká triatlonová kariéra. Ale ja si pamätám, že ty si chodil trošku aj na plávanie ako dieťa. Tak akože absolvoval som nejaké tie plavecké kurzy alebo tak, mal som k tomu blízko, ale nikdy som nebol nejaký športový plavec a momentálne to je aj cítiť v tom mojom triatlonovom profile, že proste to plávanie je taká moja najslabšia stránka. Áno, stretávame sa spolu s Ondrom obyčajne na bazéne, takže viem, že tam musí najviac asi makať v tej vode. Mali sme tu také ťažké obdobie, ktoré občas ešte pretrváva, a to je korona. Mm-hmm. Tak by som sa ťa chcel opýtať, ako si to riešil tréningami, keď bolo všetko pozatvárané, nedalo sa to trénovať a aj tak dosahuješ takéto výborné výsledky? Tak ja som zvyknutý trénovať doma, akože nechodím nejakože extrémne na nejaké zahraničné sústredenia a takmer celú zimu šlapem na trenažery vnútri, takže tam to nebol nejaký extrémny problém. Potom na jar si pamätám, že som tu nejak ostal uväznený v Piešťanoch, keďže som bol ešte minulý rok na jar vysokoškolský študent, takže som vlastne vďaka tomuto korona času dokončil aj vysokú školu, takže som mohol v pohode sklobiť to, že som chodil trénovať a bol som tu nejak doma. Bohužiaľ, bol som zavretý len v tomto našom okrese, ale našťastie mi to tu poskytovalo tie tréningové podmienky veľmi slušné, lebo máme tu aj rovinu, máme tu aj kopce, aj keď sa mi párkrát stalo, že som išiel dozadu na Bezovec, ale zastavil ma policajt, povedal mi, že prosím ma nepustí na Bezovec, tak som to otočil a jazdil som Havran 5-6 krát, takže... Jasné, takže rozumiem. Dalo sa. Najhoršie bolo na tomto plávanie jednoznačne. Tam jeseň až celú zimu som takmer nebol 4 alebo 5 mesiacov súvislo vo vode, čož bolo veľmi, veľmi cítiť, hlavne v tú jar, keď som sa v marci, v apríli dostal do vody, to bola úplná katastrofa. Tým, že není som nejaký plavec, tak ja naozaj musím v tej vode byť veľa, veľa času a pokiaľ tam ten tréning není súvislý, není nejako že naplánovaný, tak mňa to stojí veľmi veľa času v tej vode. Rozumiem. Ondro, keďže my sa voláme nositeľná elektronika, tak by som sa ťa chcel opýtať, aké zariadenia všetky používaš na tvoje dennodenné tréningy, či je to viacero značiek a čo konkrétne všetko používaš, tak kľudne začni. Mm-hmm. Tak akože to najčastejšie, čo mám, tak sú stále hodinky na ruke. Áno. Zvykol som si vlastne, jak som prešiel na model od Garminu 945, ktorý vlastne priniesol to, že sa viete sledovať, ale to, že si viem sledovať srdcový tep počas celého dňa alebo jednotlivé tak tieto metriky, ktoré oni potom ďalej ponúkajú, tak som si zvykol s tým aj spávať, že to používam aj na monitorovanie spánku, mm-hmm. aj na monitorovanie nejakého takého základného, aby som mal prehľad zotavenia. Takže využívam tieto 945-ky Garmin. Ako cyklopočítač ďalej používam tiež od Garminu, to je 820. Aha, čiže takže, ešte ten starší model? Áno, stále vlastne preferujem tú značku Garmin skrz to, že je to jedna platforma, ktorá sa spolu synchronizuje, mám to v jednom. Na také celkové vyhodnotenie toho tréningu používam platformu TrainingPeaks, ktorá ďalej ponúka ešte ďalšie metriky a také sledovanie toho celkového stavu, že kde sa nachádzam. Takže vlastne celé to plánovanie tréningu alebo takto väčšinou teda riešim cez TrainingPeaks, ale ako cyklo, počítač a hodinky používam Garmin. Predpokladám, že keď si taký Garminák, tak používaš aj hrudný pás od Garminu? Áno, áno, to majiteľom niekoľkých tých pásov, akože podľa mňa to je taký ten najväčší spotrebák.
Tie pásy mám, jeden pás mám na behanie, ktorý je originál ten run. Áno. A potom mám asi jeden predošlý pás, ktorý sa už pomaličky rozpadá, ten už si šetrím, ale ten už nechávam len tak, že na zimu na trenažeri, kde sa naozaj že veľa potím a tam už ten pás pomaličky tým pádom odchádza. A jeden taký ten nový, ktorý používam, tak je vlastne akože na také normálne tréningy, buď vonku, alebo normálne, že počas iných aktivít. Ty si spomenul, že cez zimu si trénoval veľa na trenažéri, mm-hmm. Tak aký trenažér používaš cyklisticky? Jeden už som stihol odpáliť, keďže mám dosť náročné tie tréningy, mal bol som predtým majiteľom Elite a tam mi úplne odišli ložiska, takže vyriešil som to tak, že som si povedal, že keďže na tom trávim toľko času, koľko trávim a točím tam nejaké tie vaty, že pravdepodobne do toho investujem trošku viacej a kúpil som si tak z Neo, ten najnovší 2T sa mi zdá, že to je. Áno. A s tým som úplne maximálne spokojný, myslím si, že sú s tým spokojní aj moji susedia. Cítili určite jednoznačne ten upgrade. Vážne je to tichučké a aj tie tréningy sú na tom oveľa také zábavnejšie. Hej, vlastne Garmin kúpil spoločnosť Tax, čiže to máš zase to je v jednom, presne. Jeden ekosystém. Rozumiem. A teraz prednedávnom, vlastne týždeň predtým, ako sa stal majstrom Slovenska, boli u nás v Piešťanoch preteky, ktorého som bol ja spoluorganizátor, Black Swans Triathlon, tam si tiež vyhral polovičného Ironmana. Ako sa ti tam páčilo na pretekoch? Myslím si, že to boli veľmi rýchle preteky. Nestravil som na trati nejako extrémne veľa času. Tam sa mi podarilo vlastne vo veľmi slušnom čase dojsť tieto preteky a vyhrať. Myslím si, že celkovo tá trať bola nastavená, že bola veľmi, veľmi rýchla. Treba povedať, že tie podmienky, ktoré tam boli trošku náročnejšie tým teplom, ale tak to je v Piešťanoch známe, či už je to Slovakmen, alebo proste tých Piešťanoch je vždycky 30 stupňov na tom slnku a to je na tomto to najťažšie v rámci toho triatlonu v tomto lete. Ale trať bola naozaj veľmi rýchla, takmer rovina tá cyklistika, docela slušné cesty na naše pomery. Tým, že to bolo v nedeľu ráno, tak takmer žiadna premávka a nemal som tam takmer žiaden konflikt s nejakým autom alebo že by ma niečo pribrzdilo, tak môžem len povedať, že odporúčam, keď si chce niekto urobiť osobný rekord alebo teda pokúsiť sa si vylepšiť čas na polovičnom Ironmanovi alebo na strednom triatlone, tak treba prísť do Piešťan. Takže pozývame budúci rok na Swansmana. Určite. A tým, že sme boli my nositeľná elektronika partnerom tohto podujatia, tak si dostal aj peknú výhru, ktorú máš teraz na ruke. Pomôžeš nám povedať, čo to je? Tak za prvé miesto som vyhral vlastne taký vytrvalostnejší model, asi, alebo tak Enduro model. Vlastne je to aj Garmin Enduro s takými viac menej funkciami na také dlhšie behanie alebo aj takéto ultra traily. Takže svoju Garmin rodinku si rozšíril. Áno, rozšíril som o ďalšie hodinky a využívam ich vlastne ako také to preferované zariadenie, ktoré mám vlastne celý deň na ruke a mením to vlastne iba keď chcem využiť mapy. Tento model vlastne neponúka nejaké topografické mapy, takže pokiaľ idem behať niekde do lesa alebo v nejakom inom teréne, že kde potrebujem sa aj orientovať nejako podľa map, alebo to, že si potrebujem sledovať, tak tam používam 945-ky, ale inak nosím tieto. Bol som s tým aj plávať, bol som s tým na bicykli a sú perfektné. Majú oveľa väčší displej ako 945-ky, takže to sa tešíme. A ešte by si nám mohol povedať na záver, že aké sú tvoje ciele v tomto roku, alebo aké máš ďalšie méty? Mhm. Tak tento rok je naozaj veľmi zložitý tým, aká je doba a veľmi striktne sa dá nejako cestovať do nejakých zahraničných krajín. Tak je veľmi ťažké si naplánovať pol roka alebo 3/4 roka dopredu zahraničné preteky. Vidíme to, že tie preteky sú, potom sa rušia, potom sa robia hentaké pravidlá a tedy sa dá takto cestovať, takže momentálne je to naozaj z môjho pohľadu veľmi obmedzené. Ťažko sa to plánuje, takže tie závody, čo sa týka zahraničných, sú veľmi, veľmi také opatrné a viac menej mám iba naplánovanú nejakú domácu sezónu. Momentálne sa mi zdá, že nejakých 6 alebo 7 týždňov by mal byť majstrovstvá Slovenska v olympijskom triatlone. Áno. Aj za účasti Ríša Vargu, takže tam by som chcel ísť v takej naozaj veľmi dobrej forme, aby som po prípade ho vedel aj trošku potrápiť. Áno, to uvidíme. Som práve povedať. Uvidíme, tak koľko dostanem vo vode od neho a čo sa mi podarí na bicykli stiahnuť, respektíve kam sa dokážem k nemu približiť. Ale myslím si, že september, október, pokiaľ nepríde nejaká razantná tretia vlna, by som vedel vycestovať aj niekam do zahraničia.
Dobre, Ondro, tak my ti každopádne budeme držať palce, aby ti to pokračovalo v tvojich výkonoch, aby si napredoval, aby si stále dosahoval nielen úspechy na našich stupňoch víťazov, ale čo najviac aj na tých zahraničných. Mm-hmm. A sme radi, že si ku nám prišiel. Takže pozdravujeme ťa a držíme ti palce. Ďakujem za pozvanie.